Vítajte u sledovania ďalšieho dielu na Rybách s Tomášom. V dnešnom dieli sme sa vybrali na miestnu vodu. Tuto vodu obľúbujem už len kvôli tomu, že je málo prístupná rybárom. Je to tu naozaj rybník v lese. Sú tu krásne ryby a mám tu kľud a pokoj. Nemusím tu nič riešiť a poďte sa pozrieť, ako tu chytám miestnych mohikánov. Keďže už ma to stálo asi tak 5 montáží, tak som sa rozhodol aj druhý prut skrátiť. Zahodil som do auta 360 a zobral som si krásny 3-metrový 10-stopný prut. No, tieto pruty majú tú výhodu, že keď chytáte v nejakom teréne, kde tých stromov je strašne veľa a potrebujete sa dostať pod tie stromy, tak čím kratší prut, tak tým lepšie. Na zdolávačku je to super, je to 2,5 libra, nemal som s tým zatiaľ problém zdolať žiadnu rybu. Tak vám teraz ukážem presne, jak si to viažem od navijaku až po háčik. Základ vždy používam olovenku. Je to super v tom, že tých posledných pár centimetrov pri montáži ide pod ne a nič vám tam nestraší. Tak v prvom rade si tiahnem asi tak 5 cm toho oloveného jadra, ktoré si odložíme. Zoberieme si jeden rýchlo výmenný obratlík, ihlu na olovenku. Tam, kde mi končí to stlužené jadro, donútra zastrčím ihlu. Potiahnem tak asi tak 1,5 cm a hneď ju dostanem von. Na tento koniec, čo mi tu odstáva, navlečiem rýchlo výmenný obratlík. Zastrčím koniec do ihly. Zaklapnem to. Šnúrku si troška navlhším, aby sa mi to dobre sťahovalo dnu. Pretiahnem. Obratlík už mám nasadený. Na druhom konci si vždy robím očko. Robím to ešte predtým, ako si tam dávam klip na olovo. Znova nejaký 5 cm. Na druhej strane si to olovené jadro zatiahnem do vnútra, aby mi až vlastne k tomu obratlíku. Tá šnúrka išla pod ne už pod obratlíku. Teda mám 5 cm bez stúženia. Znova tam, kde mi končí stúženie, ihla dovnútra. Tuto nechávam tak 2 cm. Ihla von. Znova koniec jadra, koniec šnúrky do ihly. V tom očku si vždy nechávam ihlu, aby som si to očko nezatiahol úplne. Keď tam mám to očko, ihlu jednoducho vytiahnem. Vyberiem si kľud na olovo. Pomocou očka, ktorého máme, už mi tam ten klip pôjde oveľa jednoduchšie. Musíte zavrieť. Rada do života, na tú ihlu nikdy netlačte. Ako náhle zatlačíte na ihlu, ktorá má pracovať s olovenkou, tak ihla v tom momente praskne. No. Zoberieme si prevlek. Tým istým spôsobom na ihlu. Olovenka
olovenka pripravená. Olovenku dostávam na kvíňový vlasec jednoduchým uzlíkom. Znova prevlečem ho cez to očko, čo som si tam vytvoril. Ten uzlík robím tak, že vlastne do očka, ktoré budem potrebovať, si dávam prst. Obmotám to nejakých 6-7 krát. Pod komočka. Uzol troška nasliním, aby mi nezhorel. Vlasec strihám tak, aby mi tam nejaký ten centimetrik ostal. Ten centimetr tam vadiť nikdy nebude. Tak, olovenku už máme na kmeňovom vlasci a ideme na montáž. Na montáž potrebujeme stúženú šnúrku. Pojedný si ju zrovnáme. Stiahneme si tak 15 cm. Úzol smyčky sa snažím robiť troška vyššie, aby som nemusel používať stopery. Za jednak je to drahé a už som v tom prestal vidieť smysel. Keď sa mi naozaj nechce, tak ho tam dám. Ale vlastne teraz nemením montáže, proste viem, čo chcem chytať. Nemením veľkosť guličiek. Viem, aká je to obsadka rýb. Viem, čo sa mi na čo môže dostať. Už keď to mám nachystané, zoberiem si jednu guličku. Z guličky si održem, ja to volám hlavičku. Zoberiem si plochu, ktorú si upravím, aby mi dosadla len ako taký cukrík na tú hlu, čo ide na dno. To bolo úplne presne. Zoberieme si háčik. V týchto skladnejších vodách používam ešte tie háčiky troška menšie. Šestka. Na rybníkoch používam háčik troška s menším okom. Nepotrebujem sa do tých ryb nejako opierať, ale ešte pred háčikom. Som nezabudol. Miesto krúžku používam teraz bužírku, ktorú si odstrhnem tak približne na 3-4 mm. Navlečiem ju na šnúrku. Zoberiem si hák. Som chcel dostať na háčik. Montáž si vždy viete jednoducho skontrolovať tým, že si ju zavesíte oproti ruke a budete ju ťahať hore. A keď sa vám automaticky bude píchať do prstu, tak je to super. Tam kde mi končí tá jemná časť a začína tá stúžená, tak aby sa mi to z tej stúženej časti nedotýkalo, alebo aby ju neprekrývalo, tam dávam bročík. Už minulom videu som vám ukazoval, prečo ho tam dávam. Jeden antitango. Teraz si nastavím vlastne dĺžku toho návescu, aby som vedel, že ako dlho ho chcem mať. Vždy si tam dám dva prsty, už si to iba založím, aby som si nepohol s tou dĺžkou. Robím tam dvojitú smyčku. Úplne najobyčajnejšiu smyčku, čo sa dá spraviť. Ešte ma ani raz nesklamala. Prebytočný vlas
strihám tak asi, aby mi nevyčneval z antitangla, že tam kľudne nechám 3 cm toho. Ak si to rybak sa dotiahnu, radšej nech si to dotiahne, ako by som aj mal tu rybu prísť. Kuličku zvyknem ešte nejako zatraktívniť. Super je na to nejaká esencia, fakt na to dávam pár kvapiek, 2-3 kvapky. Aby to zase nebolo moc. Poznáte to, keď si dáte veľa korenia do jedla, tiež vám to nešmakuje. Dávam tam toho iba fakt maličko. Používam ešte takú skôr neutrálny flow prášok, ktorý naozaj to iba nejako vizuálne zatraktívni. Nájdem si koniec olovenky. Prevlečem. Zapnem tam nejaké olovo. Keďže už tých olovo veľa nemám, lebo som nástroje ich mám 5 a ešte som ich vyrazil, tak asi tak ďalších 5. Tak už mám iba také olova, čo používam na rieku. Je to 170+. Jo, ja som si teraz všimol, jak mám tu troška stočený vlasec. Ja som k tomu taký pedant, že radšej ten vlasec zmením. Tak si to ešte odstrihnem. Ale to si dávajte tiež pozor, ak máte vlasec za opletenú šnúru a je nejako poškodený, je jedno koľko stojí, naozaj radšej budem mať o 2 metre na navďaku menej. Tak vlasec vždy nejako stočte. Nenechávajte ho, prosím vás, pri na revíroch. Ja tých vlascov berem domov toľko, že to je moc. Ja si ho vždy dám do vačku. Alebo do koša, momentálne tu nemám sáčok na bordel. Takže až mi to potom priateľka vyberá z vačku pred praním a až už doba nadáva, že zás vlasce nosím domov. Každá ryba sa počíta, hlavne v tomto chladnom období. Tak ho ideme pustiť naspäť a nebudeme ho trápiť na bret. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like alebo odber. A pri najbližšej vychádzke sa vidíme spolu. Zas a znova. Čaute.